Před kamerou klubové televize útočník Motoru, střelec první branky Michal Chovan. Míšo, první zápas doma 7-0, jsou asi hezký pocity. Tak je to pre nás dôležitý zápas. Prehrali sme vonku 2 zápasy, potrebovali sme sa vlastne nakopnúť a vlastne prišli zase tí skvelí fanúšikovia a hráme to proste hlavne pre nich a dúfam, že ich tých 7 gólov potešilo a pre nás sú to dôležité 3 body. Byla před zápasem nervozita vzhledem k těm předchozím výsledkům? Tak bolo to trošku jasné, že je to tlak, chceme vyhrávať, ale myslím si, že dávame do každého zápasu 100%. No škoda, že to nevyšlo, ale dúfam, že sme sa teraz doma nakopli a takto to pôjde ďalej. Ty si otevřel skóre zápasu, můžeš něco říct k tomu gólu? Tak tamto obranca vyvážal, ja som do neho vyrazil, trošku mu to skočilo, tak som mu do toho pichol a už som išiel sám, bol som trošku blízko, tak som to tam hodil backendom, odrazilo sa to a dorážka, takže a je to dobré. Potrebovali sme dať prvý gól a nakopnúť sa. K příštímu zápasu jedete do Kadaně. Chcete zlomit už tu venkovní sérii? Tak jasné, že chceme. Budeme robiť všetko preto, aby sme vyhrali. Určite to bude zase ťažký zápas. Tí superi vonku, ale aj tu u nás dobre bránia. Pravím, bude to zase o tom premieňaní šanci a eliminovaní tých breakov. Tak díky moc, ať se daří. Ďakujem a ja.